Čau, tam znovu videa. Dneska budeme hrať logo quiz, dajte like, odber a my môžeme prvé logo, tu máme YouTube, to je toto. TikTok. Ja TikTok nesledujem, ale myslím, že má tú modrú, takže áno. McDonald. To by som mal mať až úplne dole, tú tretiu čaru. Amazon, to je určite písané, áno. Netflix. To myslím, že by som vedieť mal, pretože nemyslím, že to má tak dozadu, takže takto. Nike. Myslím, že je to kus hrubšie, áno. Tak, tu nejaké Barbie, to myslím, že je ružová, áno, to dáva zmysel. Týmka išla tak tady, takže to už vieme, ale počkáme vtedy, kedy ona odíde. Takže tak. Instagram, myslím, že to má bodku tu tak hore, vpravo, áno. Coca-Cola, myslím, že toto, áno. Adidas by to malo mať to znak. Musíme to spredať, aby sme im utekli. Dáme tu, nie. Takže počkáme vtedy, kedy oni pôjdu. Takže ono sa tak rozštartovať, takže Xbox to má túto značku, Pepsi to je toto, Tesla, myslím, že to vyzerá takto, ne? Škať. Takto. Tu sa nedá prejsť. Nie, disconnectovala nás to, takže sa rýchlo rekonektnem. Všimol som si, že sú tu aj iné quizy, takže si dáme random quiz. Tu asi čo budeme hľadať, že čo je práve, že toto tu je určite čierna. Had je toto. Dúfam, že toto bude kus ťažšie, ale tak to nevyzerá, pretože Spojené štáty je toto. Áno. Banán to je tu. 10 plus 10, také ľahké otázky som nečakal, ale to nevadí. To je týmto. Videl som jednotku, ale viac proste ne. Rúžová je táto. Tak. Mačka to by malo byť toto. Takže 5x5 je 25, to viem. Brazília je toto. Jahoda, to je toto. Toto nie je jahoda? Čo? Nevadí. Random quiz je docela ľahký, takže my sa respawneme. Počkej, čo? Musíme ísť všetko dozadu. Dúfam, že nie. No, tak to pôjde, takže si to takto dáme a pôjdeme postupne dozadu. Takže sa uvidíme, keď budem na spawne. Už sme na spawne, takže sme mali random quiz, logo quiz a tu máme flag quiz, to znamená vlajkový quiz. A tu máme characters. Takže my ideme flex. Takže toto sme mali už tam, takže to viem. To je toto. Brazília, to sme mali tiež tam. Čiže tiež by som to mal vedieť. Argentína, to je toto. To druhé je Uruguay. Teraz som si všimol, že majú docela podobné vlajky. No to tie slnka, ktoré tam sú. Toto tu je Anglicko. Tak, máme to. Španielsko je toto. Francúzsko tam to by malo byť toto. Áno. Portugalsko tam je Cristiano Ronaldo. Japonsko, toto tu je Južná Korea, alebo nie, Južná. Takže tu som to strašený, ale myslím, že by toto druhé je India, takže toto by malo byť
Itália, toto tu je Mexiko a toto tu je Itália. Tak, toto tu je Grécko, toto je myslím Island alebo niečo také podobné, neviem. Takže dáme toto. Myslím, že by to malo byť toto, pretože toto veľko ani nepoznám, áno, je to ono. Ukrajina, to je toto. Turecko je toto, áno. Nemecko, toto tu druhé je Belgicko, majú strašne podobné vlajky, tak. Saudská Arábia má bielu, nie, to je toto tu. Tak, Uruguay, to je toto. Nepal, to by malo byť toto, nie, nevadí. Takže dáme si toto. A pre toto video by som si dal posledných 5 like a už by som to ukončil, pretože tak proste neviem čo. Takže Katar, Čína, to je toto. India, to je toto. Vidíte, je to strašne ľahké, takže nemá cenu počkať, čo? Toto môžem tipnúť, je to toto. Áno. Takže aj na tipovanie to, počkajte ešte toto, to je ľahké všetko. Takže, keďže je to také ľahké a nemá cenu hrať také hry, takže budeme, keď dáte like, odber a čau.